a vítam vás v relácii Bez cenzúry. Mojím dnešným hosťom je člen predsedníctva strany Hlas, sociálna demokracia, pán Matúš Šutaj. Eštok, vítejte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Eštok, tak asi téma je jasná, vzhľadom na aktuálne vyhlásenie, či už vášho predsedu, alebo aj teda rôznych kuloárových správ. Takže ako to teda je? Rozhádali sa už aj sociálni demokrati na Slovensku? Ja si to nemyslím, že sme nejako rozhádaní. Myslím si, že tých hádok na strane toho pravicového spektra je dosť neporiadku v krajine. A skôr sa poďme baviť o tom, ako to všetko dáme dokopy, ako tú krajinu obnovíme, pretože po tejto neschopnej vláde tej roboty bude pomerne veľa a my osobne v Hlase nemáme veľmi čas na nejaké hádky. To bož nie v rámci nejakého ľavicového spektra. No veď práve, že to vyhlásenie pána Pellegriniho bolo dosť také možno aj pre mnohých vašich voličov také nečakané, že predsa len mnoho ľudí si vás spája, aj keď ste teda dve samostatné strany, teda samozrejme hovorím o Smere a o Hlase, že teda aj keď ste každý iný, v niečom ste si podobní už len tou sociálnou demokraciou a mnoho ľudí očakáva, že budete po voľbách spolupracovať. A toto vyhlásenie naznačuje, že to bude nie úplne tak. No, ja som rád, že aj môžem byť tu na úvaz a možno, že dať aj veci na nejakú správnu mieru, pretože my sme mali včera v Banskej Bystrici rozšírené predsedníctvo strany Hlas, sociálna demokracia, kde sme prijali niekoľko záverov, vzhľadom na to, že nás 39. čakajú voľby, tak sme mobilizovali aj naše štruktúry a prihlásili sme sa k tomu, že pôjdeme do týchto volieb samostatne, že nebudeme vytvárať akékoľvek koalície, že našim cieľom je vrátiť späť do vlády a na Slovensko pokoj, stabilitu, predvídateľnosť, vrátiť do vlády odborníkov, ktorí to Slovensko niekde posunú a že chceme konečne sa rozprávať o budúcnosti, že chceme byť jedinou alternatívou pre Slovensko, ak toto všetko má byť naplnené. A bavili sme sa aj o tom, že s kým to chceme robiť, v prípade, ak budeme úspešní, s tým, že našou ambíciou je tie voľby vyhrať. A tam predsedníctvo potvrdilo, že nikdy nebudeme spolupracovať so stranou Mariana Kotlebu, a nikdy nebudeme spolupracovať so stranou Igora Matoviča, hnutím Olano, pretože tieto dve strany znamenajú pre Slovensko nebezpečenstvo a verím, že nikdy by sme nemali byť v akýkoľvek spolupráci s týmito dvomi stranami. A čo sa týka spolupráce so všetkými ostatnými stranami, ľudia rozhodnú o tom, či a koho chcú mať pri tejto vláde. Pre nás bude dôležité ísť do spolupráce s takou stranou, ktorá bude mať rovnaký záujem naplňať ten projekt obnovy Slovenska a jednoducho potrebujeme ho postaviť na novo. Takže vylúčili sme zo spolupráce povolebnej iba hnutie Mariana Kotlebu a hnutie Igora Matoviča. O tom, s kým to bude, rozhodnú ľudia. A myslím si, že by bolo nie veľmi rešpektujúce, aby sme my už vopred hovorili, že s týmito áno a s týmito nie. Nejaká deliaca čiara samozrejme je, aj z hľadiska toho, že je u nás silný protifašistický pilier a tá skúsenosť trojročná s vládnutím Igora Matoviča je natoľko silná, že tieto dva režimy treba jednoducho dať úplne preč. No, možno, že to bolo odkomunikované takto, ale predsa len rôzne médiá, aj mainstreamové, dokonca samotný Robert Fico veľmi ostro zareagovali, ako určite poznáte jeho tlačovku, kde proste teda to vyznelo nie tak, že sa uvidí, ale on to zobral tak, že vy ste sa už rozhodli. No, ja som prekvapený aj z vyjadrení pána predsedu Fica, pretože aspoň má niečo spoločné s Igorom Matovičom. Pretože je to Igor Matovič a Robert Fico, ktorí neustále hádžu náhlas, že my už sme dohodnutí na nejakej liberálnej koalícii. Môžem vám tu z tohto miesta pokojne odprisahať, že nič také nie je pravdou. A je to lož, každý, kto také niečo tvrdí, jednoducho klame. Náš postoj je absolútne jasný a nebudeme o tom hovoriť viac, pretože ľudia rozhodnú. Tak, ako ľudia rozhodnú vo voľbách, akú koalíciu si želajú, tak taká vznikne po voľbách. Ak dostane priestor ľavica, tak to bude vláda ľavici. Ak to dostane priestor niekto iný, ak dostanú priestor strany, ktoré sú dnes súčasnej koalícii, tak to zložia opäť, zložia to aj bez Hlasu. Našou ambíciou je tie voľby vyhrať a vrátiť späť na Slovensko pokoj, stabilitu a konečne začať hovoriť o budúcnosti, ako to Slovensko si predstavujeme o niekoľko rokov. A preto mi to aj príde
také úsmevné, že toto je dnes to, čo trápi aj Roberta Fica, aj Igora Matoviča. Aspoň toto jedno majú, bohužiaľ, také nejaké. No, spoločné. Ale keď by sme to teraz zobrali z tých vysokých miest, teda Roberta Fica a povedzme Petra Pellegrino, medzi voličov, či už jednej alebo druhej strany, tak týchto tiež veľmi zaujíma a trápi. Možno, že v tom majú proste aj médiá, že tie informácie boli také, aké boli. A ľudia sa teraz pýtajú, že, a určite to vidíte aj v reakciách, či už na vašej stránke alebo na sociálnych sieťach, že teda ľudia to vašou spoluprácu, aj keď tvrdíte, že nič také nebolo, ale keby to bolo, že aj keď je to len fiktívne alebo povedané, že ľudia, vaši voliči by asi neboli nadšení zo spoluprácu s Progresívnym Slovenskom a s SAS. O tomto ja hovorím, že voliči rozhodnú voľbách, koho tam chcú jednoducho mať. Ja rozumiem, že je to dnes také atraktívne a vždy to bolo, kto s kým, kto proti komu, ale poďme už sa konečne baviť o tom, že ako to ideme robiť. A o tom, že s kým, o tom ľudia, ja mám plnú dôveru a rešpekt ľudí, že už sa nedajú oklamať tak, ako sa nechali oklamať Igorom Matovičom v roku 2020, že sa teraz nenechajú oklamať a že tu vznikne taká vláda, ktorej bude Hlas stabilnou súčasťou a bude lídrom tej vlády, aby sme tu konečne tie veci na Slovensku nejako zmeniť mohli. Bez toho sa jednoducho nepohneme. A keď sa ešte posledný krát k tomu nejako môžem vrátiť. Áno, veď pán Pellegrini povedal, že jednoducho ten vzťah jeho a Roberta Fica je nejaký rokmi poznačený, že on si nevie predstaviť, že by možno sedeli spolu vo vláde, ale nikto nepovedal, že vylučujeme zo spolupráce stranu Smer. To už zase, čo sa babe chcelo, to sa babe zdalo, asi to je aj príklad Roberta Fica. Mrzí ma, že je to skôr on, ktorý útočí smerom do nás. Ak si to všimnete, my nikdy nie sme tí, ktorí by proaktívne útočili na stranu Smer. Ak on si chce robiť tú politiku na tom, že si chce získavať voličov útokmi do strany Hlas, je to jeho legitímna požiadavka a jeho legitímny cieľ. My sme tí, ktorí chcú hovoriť o tom, aké Slovensko chceme mať. Nie o tom, že hrať si tieto žabomyšie vojny. Takže ešte raz, o tom, ako vláda bude vyzerať, rozhodnú iba ľudia, nikto iný. Majme dôveru v nich a je to neúctivé, ak sa ostatní politici vyjadrujú o tom, že ako by to malo vyzerať. Ľudia rozhodnú. Poďme teda, nechajme túto vec už stranou a poďme teraz ešte k ďalšej aktuálnej téme a to sú stíhačky. Je známe, že vaša strana, ak to zase nie je nejako zle interpretované, podporuje dodanie týchto stíhačiek, ak to bude ústavné. No, ten náš postoj je jasne zadefinovaný. Môj osobný názor je, ak sa bavíme o tomto konflikte ako celku, ja si nemyslím, že zbrojenie je cesta k mieru. Aj myslím, že skôr by mala byť ambícia európskych lídrov, aby hľadali cestu k tomu, ako dostanú tie znepriateľné strany za rokovací stôl. A konečne sa tu začne hovoriť o tom, že ako nájdeme mier. Nie neustále prilievanie oleja do ohňa. Nemyslím si, že toto je cesta von z konfliktu. Ten konflikt sa stal. Jednoducho je faktom, že ruská strana je agresorom, ktorá vstúpila na územie Ukrajiny. Majú nejaké svoje požiadavky. My aj z hľadiska toho, že sme nikdy v minulosti neuznali ani Krym, ani Kosovo, tak robíme to aj pre ochranu Slovenska ako takého, aby tu nikto v budúcnosti nemal nejaké územné požiadavky na Slovensko. To je jednoducho precedens, ktorý nemôžeme dopustiť. Fakty sú takéto. Druhý fakt je, že sa tu musí hovoriť o miery. A tretí fakt je, že je tu konflikt, je tu sused. A tu si musíme predstaviť situáciu, keby sme v tejto situácii sa nachádzali my ako Slovensko, že sa chceme brániť a žiadame našich partnerov nejakú pomoc. Ja rešpektujem, že teda Ukrajina chce to, čo chce. My sme povedali, dobre, ak ide o nejakú vojenskú pomoc, musí byť naplnená požiadavka toho, že musí ísť o súlad s ústavou, musí ísť o naplnenie toho, že ak tu chceme nejako pomáhať vojensky, tak nemôžeme ohroziť našu obrannú schopnosť Slovenska. Jednoducho nemôžeme sa zbaviť S-300, tak ako sme sa zbavili. Prišli nám tu na dočasný čas nejaké patrioty, ktoré už zistíte, že už sú niekde preč. To je jednoducho absolútne babrastvo Hegera aj Naďa. To sa nemôže stať. Za tretie, plne si vedomí sme toho, že sme súčasťou nejakého európskeho celku, aj nejakého ochranného spoločenstva, ktorým je NATO. Čiže nebuďme my takí nejakí poslušní pionieri, ktorí už tu vopred čo si hovoria ako Heger, že už jasne všetko dajme.
o tom musí rozhodnúť nejaký kolektívny orgán. Je tu NATO, je tu Európska únia, nebuďme my tu prví pionieri, ktorí sa bezhlavo rútia do konfliktu s nukleárnou mocnosťou, to je jednoducho šialené. A štvrtá požiadavka, ktorá má byť splnená, ak chceme niekedy susedovi pomáhať, tak najprv pomôžeme ľuďom, ktorí žijú na Slovensku. Jednoducho, my sme tu prijali, myslím, že 3 zákony v minulosti, Lex Ukrajina, ale do dnešného dňa táto vláda nebola schopná prijať jeden Lex Slovensko, ktorý by hovoril o pomoci ľuďom na Slovensku. O pomoci dôchodcom, o pomoci mladým rodinám, o pomoci samosprávom, o pomoci podnikateľskému sektoru. Jednoducho, toto má byť najprv splnené. Ak tieto 4 požiadavky sú splnené, potom sa bavíme o nejakej rozumnej pomoci. Rozumná znamená taká, ktorá tu jednoducho Slovensko nezatiahne do nejakého konfliktu, pretože je faktom, že ľudia na Slovensku sa boja. Boja sa toho, že ich táto babranská vláda zatiahne do vojny. A tu už končí akákoľvek sranda. Čiže ak chceme pomáhať, pomáhajme zodpovedne a nie tak, aby sme my ohrozili národno-štátne záujmy. Tie musia byť na prvom mieste. Slovensko musí byť prvé a potom sa bavíme o pomoci. Poďme k ďalšej veľmi dôležitej téme, a to je ekonomická situácia bežných ľudí. Vaša strana dlhodobo upozorňuje na to, že tá pomoc je slabá alebo žiadna. Naposledy to bola nemocnica, kde váš predseda stal pri hrdzavom plote a rozprával, teda, že sa tam za x rokov, teda nič, za tie 3 roky nič nezmenilo. To znamená, že vidíte nejakú šancu, že vy teraz z pozície opozície dokážete ešte niečo posunúť alebo zmeniť vzhľadom na situáciu, ktorá tam je? No, ten stav je ozaj žalostný. Za 3 roky nás táto vláda priniesla do stavu, ktorý je neudržateľný, a to vedia ľudia, ktorí jednoducho musia dennodenne súperiť s tým, že potrebujú prežiť v dnešnej dobe. Slovensko sa za 3 roky dostalo späť. My nekráčame dopredu, ale vraciame sa niekde späť. Tá životná úroveň prudko klesá. Ľudia na Slovensku chudobnejú každý deň za tejto vlády. Iba za minulý rok sa 180 000 dôchodcov prepadlo do pásma chudoby. A to nehovorím o mladých rodinách, o ďalších. Už je nejakého 500 000 podľa štatistiky. No, je to šialené. My sa ozaj dostávame na úroveň nejakých afrických krajín a ideme tu pomáhať iným krajinám. Tak najprv o tom hovorím. Veď pomôžme tým ľuďom, ktorí tu žijú na Slovensku. My sa medzi ľudí nebojíme ísť. A v podstate celý náš čas, keď nie je parlament, tak trávime v regiónoch. My medzi tých bežných ľudí chodíme, nemusíme sa báť toho, že keď nemáme pancierové auto, tak nás niekto udrie palicou po hlave. Chodíme medzi nich, vidíme, ako žijú, ako sa majú zle. Ja si nemyslím, že sa niečo zmení, kým tu táto vláda bude. A bohužiaľ je tu stav, že ešte do septembra tento chaos bude pokračovať. Vidíte sami, že jednoducho ľuďom pomoc nevedia. Môžu poslanci koalície a volám ukazovať hociaké grafy, ako oni už dali miliardy ľuďom, ale nech sa ich opýtajú, že či to tí ľudia vidia v peňaženke. Máme tu historické najvyššie zdražovanie, mali sme tu niekoľko kríz, veď to nikto nepopiera, že po svete samotnom, či už to bola pandémia, či už je to kríza inflačná, kríza energií, najnovšie vojnový konflikt, všade tie krízy sú. Ale keď si pozrite aj štatistiky, tak v rámci krajín OECD má naša vláda najmenšiu dôveru vlastného obyvateľstva. A každá jedna krajina zažila tieto krízy. Len o tom to je, ak máte dobrú vládu, tak vás vie vyviesť touto krízou. Najlepšie porovnanie máte presne obdobie, kedy končila vláda Petra Pellegriniho a už sme vedeli, že tu nastupuje vláda Igora Matoviča. Vtedy ešte Peter Pellegrini mesiac riadil pandémiu. Ano. Tak je iba každému odporúčam, nech si porovnať ten mesiac s tým, čo nasledovalo potom. Ako vedeli za ten mesiac ľudia, čo, kedy, ako sa udeje, bolo to predvídateľná vláda, ktorá robila všetko preto, aby upokojila situáciu. Po nich nastúpil Igor Matovič a toto ostatné už je iba história, pretože cez pandémiu, cez infláciu, až cez tento vojnový konflikt, kedy ozaj ľudia sa boja toho, že nás títo šialenci vťahnú do vojny, jednoducho je to strata dôvery v štát a našou úlohou v hlase, ak chceme tie voľby vyhrať, bude to, aby sme vrátili ľuďom dôveru štát, dôveru v to, že nie, že sa to budú mať opäť dobre, ale že sa budú mať ešte lepšie. Toto musí byť našim prioritným cieľom a nie nejaké vracianie sa do minulosti. Poďme ešte k tomu termínu, volím veľmi krátko. Takže myslíte si, že už šanca na iný termín ako ten septembrový je preč? No, nikto nám do dnešného dňa nevysvetlil jeden racionálny dôvod, argument, prečo je to v septembri.
Vláda... No, teraz boli náznaky, prezidentka opäť povedala, že ona by chcela skôr. Viete, všetci hovoria, že by chceli skôr, ale potom sa neotvorí schôdza. Je to v prvom rade zodpovednosť tejto vládnej koalícii, ale je to za druhé aj zodpovednosť pani prezidentky, pretože nech sa na mňa pani prezidentka nehnevá, ale mala trvať na tom, keď vláda bola povalená, na svojom pôvodnom vyhlásení, že si žiada voľby čo najskôr v prvej polovici roka 2023. Na tom to mala trvať. Nie, že časom o týždeň už zrazu si zmenila názor a povedala, že aj ten september je pre ňu dobrý. Je to jednoducho, je to neuveriteľný paradox, pretože keď padla vláda Vladimíra Mečiara, že bola odvolaná, do 7 dní bola nová vláda. Keď padla vláda Ivety Radičovej, že bola odvolaná, tak za 3,5 mesiaca, alebo 4,5 mesiaca tu bola nová vláda. A dnes sme týmto ľuďom dali priestor 10 mesiacov na to, aby ďalej kantrili Slovensko, tak ako ho kantrili doteraz. A vidíte, že je to iba jeden bláznivý nápad za druhým. A bohužiaľ, ja si myslím, že aj z hľadiska toho, že tí poslanci, ktorí v koalícii sú, ešte potrebujú, aby im do toho septembra tie vysoké platy jednoducho bežali, lebo vedia, že oni sú tam už naposledy. Politické strany potrebujú milióny zo štátneho rozpočtu, ktoré ešte dostanú. Ministri potrebujú ešte urobiť nejaký kšeft, ako napríklad pán Naď na obrane, alebo Mikulec na vnútre. Potrebujú ešte tie pancerové limuzíny a Igor Matovič, ktorý už síce dnes nie je ministrom, ale ako dobrý papalaš má aj ochranku, aj pancerovú limuzínu. Čiže toto všetko oni ešte potrebujú, pretože im veľmi zachutila moc a vedia, čo všetko urobili na Slovensku a že ak sa teda ľudia ozaj nepomýlia, tak ja verím, že už im druhýkrát tú šancu nedajú a vedia, že toto je naposledy a musia urobiť všetko preto, aby dokončili ten proces. No a ešte štvrtá vec, na ktorú som zabudol, je to, čo hovoril aj Igor Matovič a Richard Sulík. Potrebujú ešte samozrejme zatýkať, pretože normálnymi zbraňami, normálnou cestou programu nevedia ísť. No tak tu ešte očakávam ja do septembra, že tu nebude nie len že zatýkanie, ale bude tu obviňovanie a hádzanie, vylievanie špiny na všetkých predstaviteľov opozície. To som 100% o tom presvedčený, že tak bude. Igor Matovič vymyslel 500 eur pre každého voliča. Vnímate to ako nejakú vážnu vec, alebo len také rozveselenie alebo spestrenie toho predvolebného takého? Ak by som chcel byť možno že vtipný, tak poviem, že my navrhujeme 1000 eur pre každého voliča, ktorý pôjde voliť, a 1500 pre každého, ktorý bude voliť Hlas. Je to šialené. Je to šialené presne tak, ako riadili tú krajinu 3 roky. Iba bláznivými nápadmi. Veď treba si spomenúť na všetky tie bláznosti, s ktorými Igor Matovič prichádzal. Dnes ich slávnostne nazýva atomovky. Pamätáte si, ako chcel ešte iba nastúpil na úrad vlády, tak chcel urobiť blackout. Keď počas Veľkej noci chcel odstaviť štát od všetkého, ešte aj vypnúť elektrínu. Potom si pamätáte, ako tu robil bláznostva s celoplošným testovaním, ktoré stalo 1 miliardu, ako ponížil tých ľuďoch, ktorí v tom chlade museli čakať na to, aby sa vyšpárali im v nose a dostali bezvýznamný certifikát. Pamätáte si na tie jeho bláznostva s lotériou a ďalšími. On jednoducho nevie tú krajinu radiť. On nevie jej dať víziu. To je iba on. To sú bláznivé nápady, s ktorými príde. A preto už by tu konečne aj médiá mali si povedať, že je tu nejaký človek, ktorý možno má nejaké psychické problémy, možno je iba jednoducho bytostný klamár. Dať ho bokom, nedávať mu priestor, tak ako nedávať dneska priestor mainstream hnutí Mariana Kotlebu, čo je správne, pretože tiež predstavujú nejaký ideologický režim, ktorý by tu nemal byť. Tak by nemal byť ani priestor ľuďom, ako je Igor Matovič, ani ich nápad by vôbec nemali byť brané v potaz. A poďme sa tu už konečne baviť s tým zvyškom politickej scény, že aké to Slovensko chceme mať. Za nás to Slovensko chceme mať opäť konečne úspešné, také, aby sa ľuďom na Slovensku žilo lepšie. A to si myslím, že ich tých 500 eur od Igora Matoviča tomu určite nepomôže. Ja som to vlastne spomenul, pretože hovorí sa o možnej volebnej korupcii, o kupovaní voličov, teda nehovorím teraz o tých 500 eurách, ale že povedzme z marginalizovaných osad, hej, alebo proste takýmto spôsobom nejakým, nebojíte sa, že práve toto by mohlo nejaký ten jazyček na váhach posúvať neželaným alebo teda nedemokratickým smerom, lebo keď si voliča kúpim, tak to už nie je demokratický volič. Samozrejme, veď my medzi tých ľudí chodíme, ako som povedal, a tí ľudia nám hovoria, starostovia, ale obyčajní ľudia, ktorí žijú pri tých osadách a v tom etniku, kde jednoducho sa udialo to. Príklad vám dám, na referendum o skrátení volebného obdobia prišlo napríklad na Luníku 9,0% obyvateľov. Keď
boli voľby minulý tak rok. Tak z Nemecka. Tak áno, a Igor Matovič tam mal 75% preferenčných hlasov. A jeho strana. Takže je to pomerne, pomerne zvláštne. Aj preto my veľmi intenzívne rozmýšľame nad tým, aby sme počas týchto volieb prišli s nejakým statusom pozorovateľov pri tých voľbách. Jednoducho, je to fakt. Títo ľudia, ktorí sa najviac oháňajú tým, že sú demokrati, tak oni najviac tú demokraciu ohýbajú, zneužívajú. Veď ste to videli aj v parlamente. Keď ústavy si urobili trhací kalendár, keď pošľapovali ľudské práva a presne k tomu, čo aj vy ste povedali, aj tie voľby pre nich sú, veď Igor Matovič to povedal najlepšie v jednom interviu. Oni tu budú vládnuť večne. A ja si myslím, že síce sme sa nad tým pousmiali, ale on je natoľko šialený, že je schopný urobiť všetko preto, aby to takto zabezpečil. Napríklad vyhlásiť vojnový stav. Chodia aj takéto teórie v rámci tých sociálnych sietí. Ja nie som nejaký šíriteľ konšpiračných teórií, ja nikdy nebudem vždy si, myslím, že by sme si mali tie fakty overovať. Hovorím, je legitímne, že ľudia sa tu toho konfliktu boja. Boja sa, pretože vláda s nimi nekomunikuje. Aj my, keď sme žiadali, aby prišiel minister Naď aj s Hegerom do parlamentu a vysvetliť, ako je to teraz s tými stíhačkami. Prečo vlastne boli uzemnené, keď minister Naď hovoril o tom, že nejaká veľká suma tam ide. Keď sa pozrite napríklad, myslím, že v Poľsku tie stíhačky, aj v Litve, teraz aby som nebol chytaný za slovička, ale viem, že v niektorých krajinách tie MIGy normálne fungujú. Aby prišiel do parlamentu a povedal, že naše nefungujú preto a preto, ale na Ukrajine budú fungovať preto a preto, toľko za ne dostaneme. A vysvetliť mu celý ten stav, pretože áno, potom už po internete behajú rôzne povolávacie rozkazy, rôzne informácie o tom, že musia sa okresné úrady mobilizovať v prípade vojnového stavu. Ak by títo ľudia sa nebáli, prišli do parlamentu a nehovorili to iba poslancom, ale národu ako takému a vysvetľovali im tie veci, a takto aj má byť. Tá vláda má byť s tým občanom v nejakej harmonii, má mu vysvetľovať. Oni sa toho boja, oni sa tých ľudí boja, veď Naď povedal ľuďom, že sú to opice. No veď dezolati, opakovanie. Áno, protifašistickí bojovníci sú pre neho, tuším, že nejaká chamrať a podobné. No. Je to, taký človek by už v normálnej demokratickej vláde nemal čo robiť. Bohužiaľ, oni sa tu boja a práve preto vznikajú všetky tie teórie, ktoré sa na internete šíria rýchlosťou blesku. Pretože títo ľudia, ktorí tak proti konšpiračným webom a konšpiráciám bojujú, im dávajú priestor na to, aby vznikali. Takže dnes to tak bohužiaľ je, že neviete vyhodnotiť, čo môže byť pravdou, pretože aj tie najbláznivejšie nápady, poviem to takto, ktoré by si povedal, že to nemôže tak byť, tak pri týchto ľuďoch, ako je Naď, Matovič a Heger, je už dneska možné takmer všetko. Spomenuli ste možnosť nejakého zatýkania alebo teda kriminalizácie opozície. Máte nejaké konkrétne, nemusíte ich pomenovať, ale že máte nejaké indície, že by sa niečo takéto mohlo pripravovať? Viete, každý týždeň chodí nejaká informácia, ktorá sa presne začne šíriť priestorom, že teraz ide sa robiť toto a toto, ale tá najlepšia informácia a indícia je to, čo oni už verejne povedali, veď ešte keď nastúpil Matovič do parlamentu, tak ukazoval na opozíciu, aby ticho šúchali nohami a čakali, kým ich zoberie NAKA. A teraz, keď bol schválený termín septembrových predčasných volieb, tak povedal, že on ešte musí dohľadnúť na to, aby orgány činné v trestnom konaní konali. Veď oni môžu konať tak či tak a konajú na základe zákona. Ale ak konajú na základe politickej objednávky Igora Matoviča a Daniela Lipšica, tak potom tam je nejaký samozrejme problém. A vidíte, že aj Richard Sulík bol jedným z tých, ktorí mali byť obvinení v úvodzovkách Igorom Matovičom, že na neho vytiahne počas kampanie kompromitujúci materiál, ako on páchal akúsi trestnú korupčnú činnosť. Zrazu aj Richard Sulík sa stiahol, už netrvá na júnovom termíne predčasných volieb. Že... A už aj on, Richard Sulík, hovorí o tom, že nech orgány činné v trestnom konaní konajú. No, veď práve, že toto je... Je to veľmi zvláštne. Je to veľmi zvláštne, že vlastne on úplne otočil a teraz je krotký ako baránok. Áno, vidíte to. A jednoducho to, čo sa tu za 3 roky v rámci právneho štátu a zneužívania trestného práva udialo, to nehovoria iba politici, ale to hovoria odborníci, ako je napríklad dekan právnickej fakulty pán Burda. To sú zverstva, ktoré títo ľudia napáchali. Najnovšie ústavný súd rozhodol o tom, že ten zásah čurilovských koubojov na okresnom súde Bratislava 3, kedy sa domáhali ako na divokom západe spisu s utajenou prílohou, ktorý tak chváľoval aj ministerka Kolíková, aj policajný prezident Hamran, aj všetci, za to ich chválili čurilovských koubojov, tak teraz ústavný súd rozhodol, že boli porušené práva
Boli porušené práva a nekonali v zmysle, zákona. Tí kovboji čurjovskí. A títo ľudia dnes už nemajú cestu späť. Oni vedia, že buď tu ten múr prerazia, alebo narazia a rozbijú si hlavu v úvodzovkách. A to je presne táto partia. Čurjovci, Lipšicovci a ďalší. Oni budú bojovať do posledného dňa, pretože vedia, že keď sa na to niekto iba spätne pozrie, a to nemusíte robiť nič iné, nemusíte robiť takúto nadpracu, ako robia títo ľudia. Iba sa povedete, bol porušený zákon, alebo nebol porušený zákon, konali ste zmysle zákona a vedia, že jednoducho pochybili a že sú to veci, za ktoré keď sa na to niekto pozrie, tak tam môže byť veľmi vyvodená zodpovednosť všelijakého druhu. Pán Šutaj, povedzme si na záver také zhodnotenie, že dovolie, či už kedy budú, každopádne je to už len niekoľko mesiacov. Takže ako sa strana Hlas bude teraz pripravovať, alebo ako bude postupovať k tomu rozhodujúcemu volebnému dňu? My budeme chodiť tak, ako sme chodili doteraz medzi ľudí. Budeme sa snažiť presvedčiť ich o tom, že Hlas je jedinou alternatívou, ktorá vyvedie Slovensko z tohto marazmu. Chceme ponúknuť ľuďom na Slovensku celospoločenskú dohodu, že sa dohodne štát, ktorý chceme tvoriť my ako vláda. Musíme sa dohodnúť so samosprávami, musíme sa dohodnúť so zástupcami podnikateľského sektora, musíme sa dohodnúť s pracujúcimi na tom, že tú spoločnosť treba zjednotiť, lebo dnes je nesmierne roztrieštená aj rozbitá, aj príčinením tejto vlády. Treba ich opäť všetkých dostať na palubu, pretože našim cieľom je, aby sa na Slovensku ľuďom žilo lepšie. Aby tu bola stabilná vláda, ktorá nerieši svoje problémy, ale rieši to, ako ľuďom pomôcť, najmä v ťažkých situáciách. A my budeme robiť všetko preto, aby sme ľudí presvedčili o tom, že jediná alternatíva pre budúcnosť a pre smerovanie krajiny dopredu, nie vracanie sa dozadu, je Hlas sociálna demokracia. Mojím dnešným hosťom bol pán Matúš Šutaj. Ešte tak ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A opäť sme sa rozprávali bez cenzúry.